Raz jeden hustý les a v ňom býval veľký pes. Pojebal on všetko hneď, tak volali ho črevojeb. Ohrozoval dedinu, kde trkal miestnu spodinu. Vyjebával ho plesákov, odkusoval im o vtákov. Dedina už budí sa a chcú zajebať toho psa. Zavolali horára, čo pretiahol raz somára. Pojebal aj stádo kráv a bál sa ho tu každý brav. Ten horár bol uchylný a mastieval si v kuchyni. Horárovi vtrenka straší. Nariti mu porast raší. Všetci ľudia mysleli si, že horár je správny lovec. Zabudol som spomenúť, že znásilnil aj stádo oviec. A tak horár vydal sa nájsť toho psa črevojeba. Kým mu nepojebeli, dovtedy mu to spávať nedá. Po 2 dňoch sa oni stretli, z očí v oči stáli tam. Horár mal 2 kokoty, ale to bol len očný klam. Horár sa s ním naťahuje, prstom jebe mu ventil. Ale črevojeb je bystrý, cudzí kokot zetril. Črevojeb, kokot, vetrí. Horár má gec na svojom svetri. Črevojeb už starý zuby kotiere o trávu. Lenže horár kokot starý ostrom jebol si hlavu. Črevojeb už po ňom skáče, chce mu kchnúť do pasa. Ale čo sa to tu deje, celá zem sa otriasa. To horár len ten svoj kokot z nohavíc on vyťahol. Keď sa črevojeb pamätal, pretiahnutý už aj bol. A tak je tu dedina konečne už slobodná. Možno bude naďalej, ak to všetko pán Boh dá. Cecky, piše, rite, kokoty, chcem vidieť, jak stojíte.